Milý Facebook a LinkedIn, vítam vás pri tomto videu, kde si v krátkosti povieme znova, ako finančne napredovať, ale v kratšej forme. Prvá vec, čo by si mal človek urobiť, tak vlastne mal by si pozrieť príjmy minus výdavky. Čo sa týka príjmu, tak ak nemám dostatočný príjem, ako ho navýšiť, napríklad zobrať niekedy na čas, alebo vyjednať si so zamestnávateľom lepšiu mzdu, ak to ide, uviesť, aké mám hodnoty, čím som pre firmu prínosný. Jedna vec. Čo sa týka výdavkov, tak skontrolovať si, kam idú moje výdavky. Či sú moje výdavky fixné, napríklad stravovanie, že proste tú stravu potrebujem, ale aj tam si popozerať, že či ako nakupujem, či si viem sa navariť a tak ďalej. Či mám vysoké výdavky, alebo ja neviem, niečo proste v mojom rozpočte je až príliš. Toto si skontrolovať. Skontrolovať si aj finančné veci, koľko platím za to a to, koľko platím za účet, koľko platím za poistenie a tak ďalej. Prvá vec. Ako náhle toto mám skontrolované a vyriešené, tak v podstate som buď na situácii, že neviem odložiť ani cent, no a vlastne s tým vám nepomôžem, jedine, že zlepšíte tú prvú vec, tie príjmy, alebo teda znížite výdavky, alebo druhá možnosť, že v podstate môžete si odkladať a tým pádom je dobré odkladať si na takzvanou trojkyblikovou metodou, to znamená do rezervy, nech mám dostatočnú rezervu, v čase viem vybudovať napríklad 6 mojich príjmov alebo 6 mesačný násobok mojich výdavkov. Ďalšia vec sú ciele, napríklad chcem si sporiť na bývanie, na auto, tak jednoducho sporím si v tých cieľoch, to je druhý kyblík. A tretí je vlastne na dôchodok. Dôchodok neznamená, že musí byť až, ja neviem, 65-ke, 70-ke. Dôchodok sa jedná o to, že v podstate povieme si, aká je situácia. Dneska na Slovensku, ale aj v Česku prognozujú to, že najviac je 48 ročných ľudí. O 16 rokov, ako náhle títo ľudia pôjdu do dôchodku, bude problém s vyplacaním na Slovensku dôchodkov. Akože vo väčšej miere. Čiže jednoducho tam sa udeje to, že predstav si, že tvoje životné náklady sú 1000 eur a ty na dôchodku dostaneš 500. V tom čase to už nevyriešiš. Jedine ako to vyriešiš je tak, že sa na to pripravíš dopredu pár rokov, alebo nie pár rokov, ale kľudne aj pár desiatok rokov. A to tak, že si odkladaš po nejakej menšej sume, napríklad 5, 10, 15, 20% z tvojej mzdy, odložíš bokom a funguješ a investuješ pravidelne. S týmto ja pomáham mojim klientom, aby sa netrapili, neživorili na tom dôchodku, kľudne, aby nemuseli ísť až 64. Inak niektorým ľuďom prognozuje aktuálne už odchod do dôchodku nie v 64, ale aj 69. Čiže sa to bude v čase posúvať a je super, ak máš vlastné investície, z ktorých ti následne chodí pravidelná renta a tá renta napríklad, ak potrebuješ 1000 na vyžitie, neviem, od štátu dostaneš 500 si vieš spraviť súkromnú rentu z investícií mesačne, čiže 6000 ročne, môžeš si spraviť aj 12 000 ročne, 24 000 ročne, 36 000 a tak ďalej. Je to len na tebe a na šikovnosti teba a tvojho poradcu. Čiže ja s týmto pomáham mojim klientom, aby sa mali v živote lepšie, aby v podstate v žiadnej fáze, že či sú v produktívnom veku, alebo či sú na dôchodku, aby sa v podstate nestalo to, aby, nedaj Bože, živorili. Pokiaľ dodržia našu stratégiu, ktorú sme si stanovili, tak je to nastavené tak, že budú sa mať oveľa lepšie, ako keby sa ale nemali, alebo keby nevyužívali moje služby. Čiže ak ťa to zaujíma, daj si so mnou stretnutie, konzultácia je bezplatná, nastavíme to na mieru, podľa tvojich požiadaviek prejdeme, že čo a ako, aby si z mesiaca na mesiac napredoval. A takto je to fajn si rozdeliť. Takže krátkodobé rezervy, strednodobé ciele a dlhodobé investovanie na tvoju rentu súkromnú. Pekný deň.